Halo, to si ty? Hej, to som ja. Si doma? Hej, čo je? Tak ako? Ja to vedieš stále rovnako. A ty čo? Ja? No nič. Čo robíš? Ja zaváram. Zaváraš? Hej, a ty? Tiež zaváraš? Nie. Ja nezaváram, len si tak sedím, nudím sa. A? Ty sa tiež nudíš? Nie, ja zaváram. Zaváraš? Mhm. Že sa ti to chce? No čo mám robiť? Nudím sa, tak zaváram. Čo? Zaváram! A nekrič, počujem. Tak čo sa pýtaš? No čo zaváraš, sa ťa pýtam. Ja? Počkaj, pozriem sa. Uh-huh. Slivky. Slivky? Ja však slivky si zaváral včera. Hej? No? Tak čerešne. Čerešne? Nevrám. A koľko? 4. Len? To mi stačí, ja nemám rád čerešne. A na čo robíš? A, sedím doma, telefonujem. Ty máš doma telefon? Aha. No to je skvelé, to si môžeme hoci kedy zavolať. No brnkni mi niekedy, porozprávame. Výborne, brnknem ti. Tak servus. Servus.